Krásny deň vám všetkým želám. Dnes by som vám chcela predstaviť produkt, ktorý je z našej prírodnej Rady Naturely a je to výživný hydratačný olejček. Táto Rada Naturely získala certifikát Cosmos, ktorý bol udelený spoločnosťou EcoCert a tento výživný olejček pozostáva v 99,49% z prírodných látok a tých 0,51% sú len zložky, ktoré tieto látky vlastne spájajú. Takže je to naozaj 100% prírodný produkt. Pozostáva z 3 olejov, sezamový, olivový a mandlový, vďaka ktorým je pokožka dostatočne hydratovaná a chránia bunky našej pokožky. Ďalej obsahuje vitamín E, ktorý vieme, že je vitamínom krásy. Je veľmi účinným antioxidantom, ktorý zase chráni našu pleť pred vonkajšími radikálmi, ktoré vlastne napomáhajú zase tomu vďaka vonkajším radikálom, ktoré pôsobia na našu pokožku, tak pleť potom rýchlejšie stárne. Tiež obsahujú aj vanilku, vďaka čomu zase tento olejček krásne vonia. Je vhodný teda aj pre milovníčky prírodnej kozmetiky, ale samozrejme aj pre každú jednu z vás, vhodný aj pre mladé slečny, ktoré začínajú s nejakou starostlivosťou o pleť, vhodný teda aj od 8 rokov. Môžete ho používať samostatne na tvár, na telo. Môžete ho primiešavať do denného krému, do nočného, do podkladovej bázy alebo tiež aj do telového krému. A napriek tomu, že je to olejček, tak vôbec nezanecháva pocit masnej pleti na takéto kvapkadlo, vďaka čomu si to ľahko aplikujete. Takže vôbec nezanecháva masný pocit na pleti, úplne rýchlo sa vstrebe, krásne vonia. Tiež je dobrý na vyživenie nechtových lôžok, či na rukách alebo na nohách. Takisto vyživenie korienkov vlasov. Môžete primiešať teda buď do korienkov alebo končekov vlasov. Alebo kľudne môžete použiť aj na masáž tvár, na masáž celého tela s našou sonickou kefkou, s masážnou hlavicou. A tiež je vhodný aj na podráždenú pokožku alebo napríklad po holení. Takže naozaj je to taký multifunkčný produkt. Takže ak budete mať záujem o jeho vyskúšanie alebo si ho budete chcieť zakúpiť, tak mi kľudne napíšte a verím, že s ním budete veľmi spokojné. Krásny deň.